Ahojte, volám sa Andrej a chcel by som vám ešte odporúčiť nejaké tipy na vianočné darčeky od jedného pána, ktorý sa volá Jan Miškovič, ktorý má fakt veľmi pekné a zaujímavé veci. Škoda, že ja nemám peniaze a nemôžem si nič kúpiť a to, čo by som chcel na Vianoce, nikdy nedostanem. Funkčný samurajský meč, funkčnú katanu. Aj keď mi hovoril, že by mi nejaký meč poslal zadarmo, ale už mi ho asi neposlal, keďže mu nedosiel z Talianska, či odkiaľ ho objednával. A čakám od neho nejaké minče, pamätné a pamätné tehličky, len jednu minču nemá, tak mi to isté neposlal. Tak neviem, či to posle zajtra, alebo kedy. Tak, jak som sa s ním dohodol. Má tu aj hodnotenia, dve som mu písal ja. Veď pod videom si nájdete odkaz, link aj s e-mailovou adresou, kam mu môžete napísať. Ale stačí, keď kliknete na odkaz pod videom. Má tu zaujímavé vychádzkové paliče. Alebo takýto krásny feng shui náramok. To je veľmi pekný. Vhodný darček k Vianociam. Takýto krásny náramok. Feng shui. Pre šťastie. Veľmi dobrá vec, čo odporúčam. Ako vianočný darček. Ďalej tu má takéto krásne hodinky pre polovníka. Všelijaké repliky mečov. Alebo takúto likerku. V darčekovej sade. Jelen medved kvon. Kniha darčeková. Alebo takéto mini modely lodi 14 cm x 14 cm. Alebo takýto krásny nôž Rambo, tiež pekný darček k Vianociam, čo vám tiež môžem odporúčiť. Je to krásny nôž, má ho za 50 euro, tak vám vrelo odporúčam kliknúť na odkaz. Má tu fakt krásne veci, alebo takéto pánske outdoorové hodinky. Tiež veľmi pekné. Tiež vhodný darček pre muža. V takejto krabičke. Alebo podložky podielená. O takúto krásnu zvonkohru Kleopatra. Tiež pekná vec za 13 euro. Škoda, že ja na Vianoce nedostanem nič, čo by som chcel. A nemôžem si ani nič kúpiť, keďže nemám peniaze. Alebo takéto krásne drevené podstavce. Ježiš. Tiež veľmi pekná vec. Takýto obraz. Madonna s Ježišom. Fakt tu má krásne veci. O takýto kanister bar. Tak vám veľa odporúčam kliknúť. Nájdete si tu fakt krásne tipy na vianočné darčeky k Vianociam. Všetko sa dozviete vlastne pod videom, tak stačí kliknúť na link. Tak vám teda ďakujem a ahojte, čaute, majte sa.